No je to, to už je neskoro, to už je neskoro. No čo, jak s novinármi dneska? No vidíte. No a jak sa preukážeme, kde máte 169? Toto je registrovaný preukaz novinára. Ale máte nejaký preukaz celkom vážny teraz. Jaký preukaz? Občiansky? Občiansky. A jaký chcete preukaz novinára? Redakčný. A redakčný? Pozrite sa. Fanúšikovia videli, čo tu sa deje v Košiciach. Neváhali. Tak vám poslali niečo, čo... Pozrite sa. Aj taký poslali, že keď už vám rovno budú brať do ťurmy. To je prespás tiež ako, hej, takýto, ale mám aj normálny. Aj. No daj, ukážte mi normálny, lebo to... Taký mi poslali fanúšikovia, hej. Ale čo to je Jim? Jim, ako Jim, registrovaná tlač. Taký mám, taký mám. Aj registrujete tlače, som to nesol vytlačený z ministerstva, keby ste potrebovali. Máte, áno, dosť preukazov. No? Ako normálne. No, nevieš, aj, ale aj minulé, aby to prebiehalo. Ale aj minulé, to nemuselo byť žiadna drama, rozumiete? Okay. Nechápem, o čo išlo im, toto je, to bolo hrozné. Máš, nech sa páči. Nech sa vám páči, Aťa. V podstate ste parazit? Som parazit, áno. Podľa vášho ponímania parazit. Tak podľa vás som... Ale parazit to je na vašich hlúpostiach. Tak potom žijete vlastne z ľudí. Moja žena poda je vaša hlúpost vlastne. Tak potom som asi veľmi hlúpy, že? No, ale tak, ja som taký parazit užitočný, lebo aj užitočné parazity sú. Lebo Rašín, že spomínal, že taká petícia bola. Primátor, myslíte? Nie, no. A vy, ako ste jeho kamarát, že Rašír? Rašír, však to je Rašír, obyčajný Rašír. Haši Haraši, to už sú Rašírovce, nie, tie Košice. Čo? Nie, nemyslím si tak. A vy ho poznáte osobne? Víte, stretli sme sa už pár krát. Chcem ukázať úspešného Košičana. Ja nie som úspešný Košičan. Ale ste povedali prefikuje, že ste úspešný. Kto povedal, že som úspešný? Ešte len budem úspešný. Spokojný, úspešný. Keď budem starostom Starého Mesta. Áno? Áno. No dobre, vidíte. Neviem, či takú politiku sa tam dostanete. Tak. Raši skončí veľmi zle. Nechcem byť veštec, ako je Valová, Jana Valová. Hej, hej. Na to nepotrebuje nikto byť veštec. Áno. Aby vedel, že čo kto dá, to dostane. A toto je dom pána Rašiho, primátora, dom pána Rašiho, primátora Košic. To je dom, kde sa odohrajú strašné a hrozivé veci. Hrozivé veci, pretože čo sa tu už deje v Košiciach, tu sa budete môcť prísť vybúriť, tento plot zbúrať, bytovku zdemolovať, chytiť Rašiho a dať mu 3 minúty a možno za 2 otázky. 3 minúty na obhajobu, 2 minúty na otázky. Hrozné detstvo. Toto bude dom hrôzy, ako hovorí doktor Vasky. Dom Božieho zúčtovania. Tak. Žijeme tu na z úprimného srdca a z vlastného svedomia robím čo najlepšie, čo najviac. A niekto má iný názor, žiaľ Bohu. Taká je doba, takže tak. Pre televíziu Džin. No hajzli. Už rozmýšľam, či vôbec 3 minúty dostane ten Raši.